Ahojte, vitajte všetci, ja som Robi a toto je YouTube kanál spoločnosti Anyko KFT, kde teraz predstavujeme lodné rádia Standard Horizon HX 320 a HX 210. Presnejšie povedané, trochu porovnáme tieto zariadenia. HX210 je veľmi populárny starší model. Trojpetová je úplne nové zariadenie, ktoré prinieslo nové funkcie do série. Ale poďme sa pozrieť, aký je rozdiel medzi týmito dvoma rádiami. Pre tých, ktorí tieto typy ešte nepoznajú, HX210 je možné nabíjať iba dokovacou nabíjačkou. Má nástenný adaptér a adaptér do zapaľovača, takže je praktický, ale možno ho nabíjať len pomocou dokovacej nabíjačky, zatiaľ čo 320 má Type-C zásuvkou, takže aj týmto spôsobom je možné nabíjanie. Plus obsahuje litium polymérovú batériu, ktorá má väčšiu kapacitu ako batéria litium-ionová v 210. A samozrejme nie len cez Type-C, ale aj USB-A. Dokovacou nabíjačkou je tiež možné nabíjať a nemusíme komplikovať, pretože konektor typ C, ktorý máme batériu pre rádio, ktorá je rovnako dobrá aj pre nabíjací dok, takže týmto zariadenie môžeme nabíjať pomocou nástenného adaptéra, teda cez kábel prostredníctvom dokovacej stanice aj cez rádio. Jednou z noviniek je práve nabíjacie riešenie plus o niečo väčšia batéria. Otázka je, komu čo viac vyhovuje. Treba dávať pozor na to, aby nabíjačka kryt otvoru vždy zaskočíme naspäť, pretože tu je vodotesná gumená zátka. Aby sa náhodou nedostala voda dovnútra, zatiaľ čo pri modeli HX210 takýto problém nemáme, pretože pri nabíjaní pomocou dokovacej stanice sa nemusíme obávať, že by sme niečo nechali otvorené na samotnom rádiu. Giari radiomagnetofón HX320 má Bluetooth spojenie, teda je možné pripojiť bezdrôtovú handsfree súpravu k rádiu, zatiaľ čo pri HX210 sa musíme uspokojiť pri káblovom spojení, alebo lepšie povedané pri káblovom spojení s headset príslušenstvom. Výkonovo sa nachádzajú rovnaké 3 stupne v rádiách, teda 1 W, 2,5 W a 6 W a ostatné funkcie. Takže čo môžeme vyzdvihnúť, že sú odlišné medzi týmito dvoma rádiami, je typ batérie, kapacita batérie, riešenie nabíjania a to, že Bluetooth funkcia je aj v HX320. Ak je to pre teba praktické, smelo si vyber 320. A ak by si zostal pri tradičnom riešení a zapaľovačová vec je už na lodi nainštalovaná, potom si smelo môžeš vybrať HX210 a určite na rádiu nezostane otvorený žiadny nabíjací port. Vodný test. Pozrime sa, ako sa dve zariadenia série HX vznášajú na hladine, alebo prípadne ako sa potopia. A tak zapla sa aj ich lampa. Ako vidíte, tu aj tu na vode pri páde do vody zariadenia sa nepotopia, ale budú plávať na hladine. Toto bolo rýchle malé porovnanie. Ja som bol Robi, Anyko, spoločnosť s ručením obmedzeným. Ahojte. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a pozrite si aj videá uvedené v odporúčaní. Ak sa chcete stretnúť s ďalšími obsahmi o vysielačkách, sledujte nás. Naše kanály na sociálnych sieťach a kontakty nájdete v popise videa. Ja som bol Robi a toto je YouTube kanál Anyko KFT. Ahojte!